Vítajte v mojom ateliéri. Volám sa Tomáš Lajmon a tu na Orave pracujem a tvorím od svojho detstva umeleckú drevorezbu. V detstve som začal vyrezávať veľmi jednoduché užitkové predmety, prevažne z lipového dreva, lopáriky, podklady na zrkadlá. A ako mi pribúdali roky, tak som stále viac a viac svoju prácu komplikoval a robil ťažšie a ťažšie témy. No a k tým súčasným, ktorým sa venujem vlastne dnes na svoj plný pracovný úväzok, patria prevažne práce pre kostoly a súčasťou tejto palety prác sú hlavne krížové cesty. Táto práca je pre mňa veľkou výzvou, pretože krížové cesty obsahujú niekedy väčšie množstvo postav, z ktorých každá vyjadruje úplne inú emóciu. A nájdeme tam emócie od škodoradosti, nevinnosti, žialu až po tú najväčšiu obetavosť, ktorá je zosobnená v tvári Ježiša. A toto všetko sa snažím do svojich postavičiek vtláčať svojim dlátom, svojou predstavivosťou. A vlastne to všetko je celoživotná výzva, na ktorej robím a ktorá asi nikdy nebude mať svoj koniec. A zároveň popri práci sa venujem hudobnej tvorbe, tak vás pozývam vypočuť si jednu z mojich piesní. Skúšaj nájsť ten pól, čo v hĺbke máš. Pól a záhon bielých lúk. Dávno znáš tú túžbu, dávno znáš bez snov. Zháša dážď, tak skúšaj nájsť, kým nádej máš. Svet nádherný, čo v hĺbke máš, raz nájdeš snáď tú krásnu pláň bielých lúk. Jenom z té půdy dobře víš, kterou svým potem skropíš. Budou kvést 1000 let, budou kvést růže, které budou k světlu vést. Jenom z té dobře víš, kterou svou věrnou láskou pohladíš. Budou kvést 1000 let, budou kvést růže, které budou k světlu vést. Změň pouhou
stáj v krásny ráj. Tou láskou svou nádhernou kež mé